nám to iba po 10 minútach. Tak pôj s tým. Poj do ryti. Nie, to on dobre počuť. Áno, to je dobre počuť. Ježiš, ty si to tak skúšala. Ešte na budúci mikrofón nastavuješ ty. Toľko nervov pri tom. Čo? A jaký? To si dáme spomale, ne? Možno niekde. Nebude stať. Upravíš aký, že? Tam hore bol. Náš. Možno, ako niečo tak. Áno, chytím si ten mikrofón, lebo viem, že ti zavadzia má približne 10 cm na výšku, ale je zavadzia ti strašne. Prosím sa mi na tričku. Čo máš na tričku? Čo máš na tričku? Čo mi... Mlieko cítiš? Jasne. Nejdeš rodiť na hru? Nie. Prečo? Všetci sú dole, jak? Keby ideš teraz tu nápadne ako trošku najfón všetkých tu. Vystrelíš už, ne? Vystrelíš ho aspoň padne? Poď. Zameraj sa na hlavu. Ľud a hlava. To bola hlava. Dobre? Dobre, on je mŕtvý. Fakt? No nie, len tak si tam leží. Je unavený, tak si lahol. Máťa, vážiš, ak tu aj tam je tak. Dobre, tak si bol. Nemusíš prebíjať, máš 81 náboj. No, musím prebíhať. Ty nemusíš prebíjať, odkáče! Ty, kam sa kúkaš? Kam sa kúkaš? Kúkaš ho normálne na hru. Daj. Aha. Čo robíš? Snažím sa. Ečko. Zapamätoval asi si aspoň kde bol. Nevidím. A na kde? Tak si pohni, máš 50 sekúnd. Posledný bod. Nevidím cez mikrofón. Tam. Tam. No. O neviem, ja som trafila. Je mi to jasné. To je teba normálne. Myslím, aspoň si prvý. No. Žiadne asi by nemusím mať, teba nesýkal. A teraz akože na tom Steamku ma to prekvapilo, keď CS-ka. Neviem si. Však cez tým, čo som kúpil CS-ka. Kde sa na OLED foté. Jedeme? Tak je to nie. To je normálne škaredé. Sa mi nepáči. Môžeme hodiť do váhu? Znižiť prst. Poď do očí s tým tvojimi šušňami. To je... Šušne bude tu rýchli. Len keď to nejde z jednej strany. Potom sa zmení. Ešte nie? Áno. Možno 300. Teda ja proti... Najviac zústrať. 3v3. Doma v3. Svetý. Nedaj do ruky. Tam. Nedaj mi do ruky. Poď do ryti. Ja ich vidím, nie som sa. Pretože skáčeš a... A čo ja skáčem, a? Jak veverica. Čo? Jo, stále. Poď, Ježo, poď. Poď na kraj. Kde si? Kde si na mňa? Tak sebe podnos. Poď sem. Jo. Ja ťa vidím. Už ťa vidím. Zostaň tam. Buď si ťa napichať. Môžeš napíchať. Ryti, on išiel hore. Som povedal, že si ho idem napichnúť. Napichal som ho. Napichal som ho.
tam. Aby ťa náhodou nezabili. Ešte horšie to máš pravdu. No, viem. Aj tak to je jedna niektoré časti nebude počuť, lebo nemám presne odstupovaných tých 10 minút. Ale 2 minúty, tak som sa mi trošku vypí na mikrofón. Nie, len tak tam padol, kde zmizol do textúry. On padol dole. Vidíš, že som hovoril? Nevidím. Ty nevidíš vyššie veci, to je normálne. Nezabudni zaskočiť dole. Že som ja ty? No jasné. A vtedy, jak som ho chcela trafiť. Skočila som na ňo. Pomohol zdechnúť. Keby sa aj otáčal sem tam. Ale si chcem nabiť zbraň? Však ju máš nabitú, ty tuktoho. To má len 20 nábojov, ak nevieš. Dobre, to musím dať prečítať. Informácie o zbraniach, to je go. Neviem, o 1 na 1. Na jedného? Nie, 2 na 1. Au. A ti... Nie odwadzę. Jestem tu. Inside here. Prosím sa. Vidím ho. Tak, no tak. Ježiš, vždy do oknu spadla. Dobre, Čakaj. parkuj. Dobre, však je mŕtvy. Ale jak si ho mal zastriť? Však. Si Ja to neviem, že nevidel. 2 zostali. No nie, 27. Myslím, že som to... Ty kokos. Myslím, že som to... Krásne. Čo? Tam beží už. Co máš? Môžu? Môžu už prísť? Jasne, ja nemajú šancu. Čo? My? Poďme. Čuráci. Tamto. Malý môj. Áno, chytím si za mikrofón, výborne. Keby náhodou. Nedám ho ďalej. Deprimujeme. Čo ťa deprimuje? Prečo ťa deprimuje? Že je tak nízko? Nevidí. Nič, nevidím. Áno. Tam sú. Prečo zavadzete? No, veru, väčšiny tvoj. Krása. Keby ideš ďalej, Ja. zostaň. Klakni. Okay. Radšej to šmíske ešte. I don't say blah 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 blah.